Ahoj, sme Mária a Michal a pred pár rokmi sme si splnili sen. Prerobili sme si dodávku na domov na kolesách. Odvtedy s ňou cestujeme a objavujeme svet. Ak vás zaujíma, aké je to žiť a cestovať v dodávke, čo všetko to obnáša a aké dobrodružstvá pri tom zažívame, poďte to objavovať spolu s nami. V dnešnom diele vás prevedieme nádhernou rybárskou dedinkou Nussfjord, urobíme si výlet na jeden z najfotogenickejších vrcholov Lofotov, kde zažijeme azda najkrajšie polnočné slnko nášho života a Lofoty pre nás pripravia nádherné divadlo, o ktorom sa nám ani nesnívalo. Ak chcete vedieť aké, pozrite si celé video až do konca. Nussfjord patrí medzi najstaršie a najzachovalejšie rybárske dedinky v Nórsku. Nájdete ho na Lofotoch na južnom pobreží ostrova Flagstadoja pri fjorde Vestfjorden. História tohto miesta siaha až do 5. storočia, o čom svedčia archeologické nálezy dokazujúce, že ľudia tu žili už veľmi dávno. Dedinka je unikátnym príkladom tradičnej drevenej rybárskej architektúry a dodnes si zachovala pôvodnú atmosféru. Nájdete tu starostlivo udržiavané drevené budovy z konca 19. storočia. Práve vďaka tomu bola dedinka Nussfjord vybraná pre jeden z 3 pilotných projektov na ochranu pôvodnej architektúry v Nórsku pod patronátom UNESCO. Nussfjord je obklopený strmými útesmi a morom a dodnes v ňom stojí množstvo pripomienok rybárskej minulosti. Staré rybárske domčeky, tzv. Rorbu, sušiaky na ryby, rafinéria na trestčí olej či historická pekáreň z roku 1877, kde sme skrátka museli vyskúšať tradičné sladké pečivo či kváskový chlieb. Všetky tieto miesta rozprávajú príbeh jeho bohatej tradície. Treska sa okrem konzumácie historicky využívala aj ako zdroj červeného farbiva. Keď prechádzate Nórskom, všimnete si, že rybárske domčeky sú väčšinou červenej farby. Červená farba bola totiž v minulosti najlacnejšia, keďže sa vyrábala práve z treščej pečene. Neskôr sa začala používať aj modrá a žltá, no najdrahšia zo všetkých bola prekvapivo biela. Preto si biele domy mohli dovoliť len bohatí statkári, zatiaľ čo rybári majú svoje domy a lodenice dodnes sfarbené do červena. Počas vrcholnej sezóny Lofotfiske, keď sa lovia tresky, tu v minulosti kotvilo až 500 rybárskych lodí a počet rybárov dosahoval 1500. To potvrdzuje význam Nussfjordu ako jedného z najdôležitejších rybárskych centier v regióne. Dnes Nussfjord navštíví približne 80 až 90 tisíc ľudí ročne, pričom trvalo tu žije iba okolo 28 obyvateľov. Nussfjord dnes slúži ako turistická atrakcia a živý skanzen, kde si návštevníci môžu priblížiť históriu, rybársku kultúru a každodenný život miestnych obyvateľov. Vďaka tomu má zásadný význam pre regionálny cestovný ruch a zachovanie miestnej identity. Pri vstupe do dedinky sa platí poplatok približne 10 eur na osobu, no rozhodne každému odporúčame ju navštíviť. Už sme naspäť na Lofotoch a dnes sme sa vybrali preskúmať rybárskú dedinku Nussfjord, ktorá je osídlená už od 5. storočia. Nachádza sa na zozname UNESCO a je to jedna z najstarších a najlepšie dochovaných rybárskych dediniek v Nórsku. A teraz práve kráčame do posledného bodu nášho programu, čo je Múzeum rybolovectva a mala by sa tam nachádzať kostra veľryby. Ale nemôžem to pekne odfotiť. Je
naozaj obrovská a teraz keď som to krokoval, tak by mala mať na dĺžku asi 8 metrov. Rybka. Fun fact. Táto arktická rastlina, ktorá počas leta rastie v Nórsku na každom kroku, sa nazýva arktický vlčí bôb Lupinus arcticus. Pre nás tak trochu symbolizuje leto v Škandinávii či na Islande. Počas našich ciest sme však zistili, že táto bylina, pôvodne pochádzajúca zo Severnej Ameriky, sa k nám do Európy dostala ako invázny druh nebezpečný pre lokálny ekosystém a ak raz niekde vyrastie, je ťažké sa jej zbaviť. V Norsku preto od roku 2016 existuje iniciatíva, ktorá zakazuje vysadzovať vlčí bôb v záhradách a snaží sa o vykinoženie existujúcich populácií na obnovenie biodiverzity. Na Lofotoch je zaujímavé to, že hoci sú to ostrovy, často pôsobia ako jeden celok. Prepojené sú totiž sieťou mostov, ktoré sa klenú ponad more a spájajú malé dedinky aj väčšie ostrovy. Asi najznámejšie sú Fredvangské mosty. Tieto dva konzolové mosty, jeden s dĺžkou 240 a druhý 115 metrov, spájajú od roku 1988 ostrov Flagstadoja s Moskenesojou a stali sa jedným zo symbolov Lofotov. Najlepšie vyniknú takto, medzi fjordmi, so špicatým vrcholom v tvare plotvy v pozadí a ideálne pri polnočnom slnku, ktoré vám svieti od chrbta. Nie je divu, že patria medzi najfotografovanejšie miesta na celom súostroví. A ak sa vyberiete na Volanstinden, pohľad na ne máte ako na dlani. A práve preto sme sa rozhodli, že naša ďalšia túra povedie sem, na Volanstinden. Vyrážeme na ďalší, v poradí už tretí polnočný výšľap, tentoraz na vrch Volanstinden a opäť je to kratší výšľap, nejakých 2,5 km a malo by na to jedným smerom zabrať 2 hodinky a znovu kráčame po tenistej strane kopca, takže o hore nás čaká, dúfame, že nám slnko neodíde, prekvapenie v podobe slnka. A aby ste si nemysleli, že to budeme mať len tak zadarmo, tak máme tu blatko, veľké kamene, vysoké prevýšenie. Nebudeme chodiť len tak po rovinke. Volanstinden je 457 metrov vysoký vrch na ostrove Flagstadoja. Často sa mu hovorí aj žraločia plutva kvôli jeho výraznému špicatému tvaru. Hoci pôsobí impozantne a trochu odstrašujúco, výstup na vrchol sa považuje za stredne ľahký a zvládne ho väčšina turistov. Trasa vedie prevažne po miernom svahu s niekoľkými kamenistými úsekmi a krátkym úsekom lezenia po skalách tesne pod vrcholom. Práve sme videli Vidmo, prvýkrát v živote, ale tu je teraz momentálne toľko krásnych scenérií, že sme si to nestihli nafotiť ani natočiť.
podstate tam bolo pár sekúnd, akým som točil náš cieľ dnešný, bola Stinden. Obzrel som sa za seba, tak už bolo fuč. Jednu fotku, hoci slabo viditeľného vidma, predsa len máme a ďalšiu z pohľadu dronu. Vidmo je optický jav, ktorý vzniká, keď slnečné svetlo dopadá zozadu na pozorovateľa stojaceho nad hmlou, oblakom alebo parou. Tieň sa často javí zväčšený a deformovaný a preto pôsobí takmer magicky. Z vrcholu Volanstinden sa otvárajú nádherné panoramatické výhľady na všetky strany. Na okolité fjordy Skjellfjorden a Selfjorden, ale aj na ikonické pred chvíľou spomínané mosty. Okrem toho, že sme na vrchole mohli pozorovať polnočné slnko, sa z dolín akoby korytom začala prilievať hmla, ktorá postupne zalievala fjordy a pomaly zahaľovala mosty. Počas vyše 2 hodín sme mohli sledovať nádherné scenérie. Už sme na vrchole asi 2 hodiny a nevieme sa vynadívať. Stále sa tu mení prostredie, slnko už je oranžové, priviala sa sem hmla, ktorá sa preliala cez tie mosty za nami. Krásne, nechce sa nám ísť dole. Už 2 hodiny len fotíme a nahrávame videá a stále máme málo. Našťastie dneska je celkom teplo, takže budeme tu fakt dlho vydržať. Včera sme sa boli previesť pri mestečku Hamnoj na bicykloch a videli sme tu v okolí Kosatky. A dnes sme sa vybrali na takú prechádzku popri pobreží, znovu pri mestečku Hamnoj, už s lepšou technikou, zobrali sme si dlhý objektív a znova tu boli a boli dokonca ešte bližšie ako včera, takže máme z toho naozaj až zimomriavky. Bol to fakt zážitok. Ešte dlho z toho budeme žiť, boli fakt blízko, hneď pri pobreží. Krása. Lepšie kino si nevieme predstaviť. Bolo to fakt super. Lofoty pre nás pripravili aj ďalšie divadlo, o ktorom sme ani nesnívali. Pri útesoch nedaleko dedinky Hamnoj, len pár metrov od brehu, sme mohli 2 dni po sebe pozorovať Kosatky. Toto predstavenie trvalo v oboch prípadoch asi pol hodinu. Tieto veľké dravé cicavce sú často aktívne ráno a večer, práve vtedy lovia, keď je najväčšia šanca nájsť ryby a iné morské živočíchy. Kosatky plávajú v skupinách, tzv. Klanoch a spolu lovia veľmi koordinovane, čo im umožňuje uloviť aj väčšiu korisť. Dokonca vyzerali, že si pozornosť divákov užívajú.
Tohto rituálu sa radí a vo veľkom množstve zúčastňujú aj čajky či iné morské vtáky. Kosatky pri love často vyháňajú ryby k hladine alebo do úzkých zátok a vtáky to využívajú. Vedia, že pri takomto manévri sa im môže podariť uloviť nejakú rybu, ktorá unikla alebo bola vytlačená z vody. Tento vzťah medzi vtákmi a kosatkami je typický pri pobreží a fjordoch, kde sa ryby sústreďujú a lov je tak pre obe strany efektívnejší. Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Boli ste už niekedy v Nórsku? Aký najkrajší zážitok ste si odtiaľ odniesli? Alebo sa tam v najbližšej dobe chystáte? Čo vás tam najviac láka? Podelte sa s nami v komentároch. Ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite dať tomuto videu like a vidíme sa na budúce. Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.